Ahojte priatelia, vyrážame na safari. Čakáme na náš autobus alebo odvoz, ktorý nás odvezie na tento výlet. Sme prišli do toho areálu Nuka. Tie vankúšiky, na ktorých sedíme, smrdia jak zdechnutý pes. Písali sme tie bezpečnostné papiere. Deti, čo majú pod 16 rokov, nemôžu jazdiť na štvorkolkách, takže my pôjdeme s Martinkom spolu. Keď si nás tu privítali. Môžeš dať dole masku. Ej, daj si dole zatiaľ. Tak. فقلت له ما عندكش صبر للوجع Jedna, v ktorej tí beduíni bývajú, tam nemôžeme ísť. A druhá časť, ktorú si môžeme pozrieť teraz. Teraz ideme nejazdiť na ďal. Tak sa tu majú ďaly pripravené pre turistov. Tato má koľko múh má na sebe. Veľmi sa. Joj! Sa zľako. Opa. Can I sit? Yes, thanks. Tá ďava videla, keď som si na ňu sadol, že sa mal postaviť hore. Možno, že je dal nejaký pokyn. Haló! Náš! Ja, dostala pokyn. Musí ma sadnúť. Oh, super! How old is this gun? This one is seven years? Yes, 7 years. It's young? Yeah. And that? This one 12. 12? 12 rokov. Stará ťava a táto je mladá, táto iba 7 rokov má. A ty si bol na nej? Úplne tak, že to je tak na Between bread that is became from water, flour, salt. She have to worry same cover but with many different color. So when you see her from first time, you know she got married or not. Chutí to ako lokša, hej? Nie je to ani palacinka, ani chlieb. Čo to, v tom sa nedá ani dýchať. Aj nič nevidím cez to sklo. To je plexisklo poškriavané riadne. Nič sa to nevidno. Ja
Nič nie je pripravené, tu teraz dolieva naftu do toho. Sme mali byť 20 minút, v skutočnosti to bolo iba 9 s nejakými prestávkami, čiže obúkali nás zase, ale nevadí. Stačilo z toho šrotu, si myslím aj tak. Nádrž na vodu. Profesionálne spracovanie.